Ahojte milí diváci, u nového videjka rozbalenie notebooku Lenovo 5 Pro a jeho následné vylepšenie o rámky 32 GB a SSD terabajtové. Môj súčasný notebook už na 4K rozlíšenie nestačí a keďže chcem trocha napredovať, tak som si zadovážil nový notebook. Tak, tieto dve krabičky nás čakajú. Tak poďme na to. Krabička. Informácie o notebooku nájdete dole v popisku videa. Na skratke 8-jadrový procesor R7 5800H. Momentálne je tam teda 16 GB RAM a 1 TB disk NVMe. Ja to rozšírim ešte o 1 TB disk a namiesto 16 bude 32 GB RAM. A grafika je RTX 3060 od NVIDIA. Množstvo vstupov na USBčka, napájanie. Zvukový výstup. Tu sa nachádza veľký 300W krmič notebooku. Púšťame sa do rozobratia notebooku. Ako prvé si musíme odpojiť baterku a Lenovo musím sa dostať do BIOSu teda a tam je softwareovo môžete vypnúť baterku. Môžete si kúpiť sadu na otváranie notebookov, spoje stačí kreditná karta a správny šrobovák. PZ0 alebo nejak tak. Je tu 10 šrobov, 4 vpredu, 2 v strede a 4 vzadu. U tohto notebooku a veľa ďalších herných notebookov pri tomto kroku neprídete o záruku, pokiaľ teda niečo fyzicky nezničíte. Teraz prichádza tá zaujímavejšia časť a to je dostať sa do notebooku. Opatrne nájsť nejaké miesto, kde by to išlo. No, ale už tu vidím prvé úspechy. No, vidíte, pekne to odsvakáva. Ako náhle tie boky dostanete, troška treba zapáčiť. To treba stať, treba zmontovať tu na túto stranu, oddeliť túto mriežku od zbytku. Stať sa pod to je najhoršie. A toto nevypadá tak ružovo. Menší, žiaden priestor není. Na kartu. Na vloženie karty. Treba troška zatlačiť a s citom treba na to. Už to potom krásne ide vonka. Sú
to len plastové zobáčiky, takže sa môžu uloviť. Odpojíme si baterku nechtom a po troške potláčať po bokoch, po strede. Nie, človek sa nesmie nahliť. Je vonka. Takže rámky sa nachádzajú pod týmto. A vycvakneme si to niečím plastovým. Tak, to sa dá aj rukou pekne. Jemne, aby ste niečo nezlomili. Pripravíme si priestor na staré rámky. Furiovky 2x16 giga. Špecifikácie dole v popisku. To len vycvaknúť do bokov tieto zúbky. Zatlačí naplno. To isté na druhej strane. Zobák. Zobák vyskočí. Správnou stranou. Zatlačiť. Zatlačiť. Teraz už len krydáme naspäť. Pozeráme, aby sedelo, aby to sedelo vo všetkých zobákoch. Po bokoch. Hore, sedí a zatlačíme. Tu sú priestory na disky. A tento slot vypadá byť prázdny. Najprv samozrejme demontujeme. Tu vypadá trocha na širší šrobovák. Máme raz, dva a tri. Máme disk a prichytíme šrobom. Pre istotu si zožente, môže sa vám stať, že tam nebude. Už len zacvakáme kryt a zašrobujeme naspäť šrobky. Netreba to preháňať so silou pri skrutkovaní. Všetko ready. A teraz? A teraz to nejde. Otázkou je prečo? Je to preto, že som BIOSe nastavil odpojenie baterky. Čiže pokiaľ nezapojím adaptér, dovtedy sa mi nezapne ani noťaz. Toto je napájací konektor Lenova Legion 5 Pro. Takže pozor na to, aby ste ho nevtlačili do USB portu. Napájanie je prvé zľava, respektíve keď máte takto notebook, prvé vpravo. Musíme sa pozrieť do BIOSu, či nám tam ukáže disk a rámky. Rámky
32 GB, takže rámky sú tam, aj disky sú tu, disk 1, disk 2. Keďže mi disk nevidno vo Windowse, tak si otvorím panel prístrojov, systém a zabezpečenie, nástroje na správu, správa počítača, ukladací priestor, správa diskov. Samo si ponúklo, že ho chce inicializovať. Tu na je dole, disk 1, a dáme nový jednoduchý disk a prievodca nás teda prevedie. A je to tam. Už máme všetky disky, počítač. Nový disk je tu. Odo mňa už je to všetko. Ak sa vám videjko páčilo, poteší ma každý váš like na toto video. Môžete vyjadriť svoj názor ohľadom videa do komentárov. Majte sa fanfárovo. Čaute.